tak ako už pán minister povedal, to hlavnou prioritou, a v tom je určite veľká kontinuita, je chrbtová kosť slovenskej cestnej siete, a to je diaľnica D1, ktorej veľmi významné články doteraz chýbajú, hoci boli mnohokrát sľubované, hoci bola tu ilúzia, že v zásade môžu byť dokončené v krátkom čase. Treba povedať, že aj PPP projekty, tak ako boli dohodnuté na prvý a tretí balík, počítali s dokončením úsekov prvého balíka niekedy okolo roku 2014, úsekov najťažších pri Žiline dokonca v roku 2016. Čiže zásadne dnes hovoríme o veľmi podobných termínoch, možno o nejakom menšom posune, ktorý je spôsobený tým, že sa snažíme nastavovať veľmi realistické doby výstavby, aby nezmyselným zbytočným tlakom na termíny sme nezvyšovali cenu a nezakladali dôvody na to, že by sme mohli pred voľbami strihať pásky, ale na nekvalitných diaľniciach. Toto určite nie je prístup, ktorým sa ide.